Privítali sme lídra súťaže v našej nešťastnej sérii v novom roku, keď sme ešte nebodovali naplno. Vlastne uhrali sme len 2 body, ktoré sme získali s Michalovcami v predĺžení. Zmenili sme trošku systém hry. Začali sme hrať tak, aby sme držali stredné pásmo, nepúšťali sme sa bezhlavo do útočenia, do napádania. Super hral v podstate to isté. Tých prvých 10 minút sa čakalo na chybu. Urobili sme ju my, čo nám náležite Seničani potrestali. Dali nám gól na 1-0, v zapätí na to na 2-0. Ešte, že sme sa chytili na konci tretiny, keď sme kontaktným gólom znížili na 1-2. Ale opäť to bolo iba našim dôrazom, keď sme z tretej dorážky dali gól, ale sme boli dôrazní konečne pred superovou bránou. V druhej tretine opäť naša chyba, opäť gól na 3-1, ale potom tou mravenčou robotou sa nám darilo narúšať tie akcie Seničanov, čo sme postupne mali viac hry my a podarilo sa nám dať 2 góly, kde sme sa dotiahli, vyrovnali sme na 3-3, ale znova našou individuálnou chybou sme nechali supera dať 4. gól. Tak sa išlo do kabíny. V kabíne sme prizvukovali hráčom, že musíme byť trpezliví, pokračovať v tom systéme bez chyb, že sa nám to osvedčilo a vlastne našu šancu sme využili a vyrovnali na 4-4. Škoda ešte tej záverečnej presilovky, keď mal Kačer tutovku, ktorú riešil silovo, nepremenil ju v predĺžení. To bol znova opatrný hokej, aj keď si myslím, že my sme sa snažili viac dať gól, ale paradoxne ten gól na hokejke zás mali Seničani. Zás to bolo po našej hrubej chybe, podržal nás brankár Hypík a v lotérii trestných strelaní sme dali len 1 gól a Seničani 2 a odviezli si 2 body.